Prečo darovať 2% z dane z príjmu mimovládnym organizáciám? V prvom rade preto, lebo štát je najhorší hospodár. Mimovládky dokážu za tieto peňažky, ktoré nie sú nejako extra veľké, dokážu dať život naozaj zaujímavým projektom a dokážu tie peňažky správať efektívne a dokážu za ne spraviť úžasné veci. Preto, lebo títo stranickí pajkovia dokážu naozaj tie 2% akurát tak rozkradnúť. Proste tá efektivita vynaloženia týchto prostriedkov je zlá, je niekde úplne inde. Preto, lebo nám ako občanom a našej spoločnosti záleží. A pokiaľ máme tú možnosť meniť veci k lepšiemu, tak poďme do toho, správme to, podporme dobré veci a meňme svoje okolie, to, čo nás trápi, tak, ako chceme a vyriešme si svoje veci sami. Ecopolis je mimovládka, ktorá sa snaží zveľaďovať prostredie a pracovať s prostredím, v ktorom žijeme a to prostredie nás ako ľudí tvorí, ovplyvňuje, tak žijeme, cítime. Je to dôležité, kde žijeme. A Ecopolis je tu už vyše 20 rokov a zrejme robia niečo dobré. Preto by bolo dobré práve Ecopolis podporiť.